Slovan je titul, by som povedal, výkonnostným štandardom. V tom čase boli v mančafte aj klaviristi. Nie len nosiči klavíra, nie len ladiči, ale boli tam aj klavíristi. Prišiel miesto neho Rodríguez, ktorý podľa mňa išiel okolo, bol zobratý, i keď vieme, že a ukazuje sa, že je nekompatibilný. Nie som presvedčený o tom, že keď hráč ide okolo tehelného pola a ho transferujeme, že bude vhodný na Európsku libu. Slován Bratislava je šiestýkrát po sebe majstrom Slovenska. Čo je za jeho dominanciou? Čo sa napriek týmto úspechom musí v klube zmeniť? Aká veľká výzva čaká Slovan počas leta? Nielen o tom sa porozprávam s futbalovým expertom Ladislavom Borbelím, ktorého vítam v štúdiu Špordeska. Dobrý Ďakujem deň. za pozvanie. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a ži s nami športom. Slován v minulej sezóne zviedol veľmi tesný súboj s Dunajskou stredovou titul, ktorý sa ťahal až do konca. V tomto ročníku nemal súpera. Prečo? Tak prvý, prvý dôvod je ten, že celkovo si myslím, že ta, ta, ten herný odpor v rámci Nike ligy voči Slovanu sa znížil. Viacerí tradiční súpery prechádzali určitými výsledkovými krízami a neboli už takým silným súperom, ktorý by nútil Slovan, by som povedal, k svojim vrcholovým výkonom. AD1. AD2. Malé zmeny, ktoré urobil Vlado počas e, prechodu z Euro pohárov do e, Nike Ligy, tak e, tie, tie malé zmeny sa prejavili veľmi pozitívne na mústve, pretože v tom predchádzajúcom ročníku tá varianta, že tá B alternatíva hráčov, tí, ktorí sedia na lavičke prevažne, by v lige suplovali tých, e, tých, čo hrajú Euroligi, a že by proste, že by si mohli trošičku aj oddychnúť. A tých 50-60 zápasov, to nie je sranda s e, jednou garnitúrou 14-15 hráčov odohrať. Lenže ukázalo sa, a myslím si, že e, Vlado je dosť bystrý tréner na to, aby zbadal, že jednoducho zrejme tá kvalita tých hráčov B alternatívy nie je dostačujúca ani na ligu. A výsledky to jasne potvrdili. A sme sa tom bavili, že Slovan mal aj trošku paradoxne šťastie, že vypadol, vypadol s tým bázelom po, po, tej brankárskej chybe veľkej, keď už bol po, v podstate dokonavý zápas do, vyhratý a vypadol. A tým pádom sa mohol koncentrovať na dokončenie ligy. A vďaka tomu si myslím, že získal titul. Pretože e, pokiaľ by naďalej alternoval tým spôsobom, tak tam bolo viacero nielen výkonnostných, ale aj výsledkových zaváhaní. A to sa tento rok neudialo, pretože vládo nahodil jedný variant. Jednoducho začal e, nie až tak intenzívne striedať tých hráčov. A, a je jasné, že tá prvá garnitúra, tá, prvá verzia line-upu, ktorý má pre Európu, keď hrá Nikeligu, tak e, Ukazuje sa jasne podľa výsledkov, že je pohodlne zvládne tú lígu aj s tým, tým 15-bodovým náskokom. Slovan titul obhajil, ale v pohári vypadol už vo štvrťfinále, v konferenčnej lige dosiahol horšie umiestnenie než v minulej sezóne. Môže Slovan túto sezónu označiť za úspech alebo sklamanie? No, možno, že úspech. Je... Pre klub ako taký je víťazstvo líge o 15 bodov jasným ukazovateľom dobrého, by som povedal, dobrého nastavenia na ligové zápasy. Zámerne hovorím o, o ligových zápasoch, nie o medzinárodných konfrontáciách. A ten 15-bodový náskok je aj teda, výsledkom iného prístupu trenerského štábu, že teda nerobil také intenzívne zmeny v mančafte. A jednak aj to, že tí superi, tradiční superi, či už Žilina, či už Dunajská streda a v určitej časti lígy aj Trnava, prechádzali svojimi takými drobnými výsledkovými výkonnostnými krízami a jednoducho neboli takým, dokázali taký herný odpor nasadiť voči Slovanu, ktorý ho nútil potom napumpovať sa do takých, by som povedal, maximalistických svojich výkonov. Keď sa pozrieme na dlhodobé hľadisko, tak šesť titulov po sebe to je už úctyhodný počin. Čím to, že Slovan je tak odskočený od zvyšku ligy? Preto som nechcel hovoriť, že či úspech, neúspech, pretože e, pre Slovan je titul, e, by som povedal, výkonnostným štandardom. Aj keď samozrejme za iných podmienok, vždy titul je úspech. Hej. To znamená, ťažko to relativizovať tým, že teda je to povinnosť Slovana s týmto hradským kádrom, s tým zázemím v e, e, Nike Ligu nevyhrať. To by bol neúspech, hej, vyslovene. Ale e, ja si myslím, že Slovan má aj tak postavené priority, že sa chce presadiť v medzinárodnom kontexte, a to je už potom, si myslím, že iná pesnička. Keď porovnáme ten dnešný Slovan s minuloročným aj s hráčmi ako Čakvetadze, Abena, Demarko, Green, tak je dnešný Slovan lepší, než bol pred rokom? Aby som bol úprimný, výsled, výsled, výsledok plus 15 bodov ukazuje jasnú dominanciu. Mne osobne ten minuloročný Slovan sa páčil preto, lebo mal strašne veľa zaujímavých zápasov. Je pravda, že trošku trpeli tým Syndromom Dr. Jekyll, Mr. Hyde. To znamená, že niekedy prekvapili tak, že hrali v útlme. Neboli tie výkony také, ako by očakávali samotní hráči, tréneri, klub a aj športová verejnosť. Hej, ale to sa, to sa tak miešalo. Ale musím povedať, že v tom čase to obsadenie kádra bolo také, ja to poviem tak poeticky. V tom čase boli v mančafte aj klaviristi. Hej? Nie len nosiči klavíra, nie len e, ladiči, ale boli tam aj klavíristi. Konkrétne Čakvetadze, e, malý Vladovajs, hej, Vladovajs Mači, ktorí dokázali e, ten taký ten ten kreatívny páto zložiť do herného prejavu mústva a robili ten e, veľmi zaujímavým. Dokonca dovolím si tvrdiť, že jednu zložku, čo sa týka kontraútokov, mali postavené vyslovene učebnicovo. To, to bola radosť pozerať. Áno, boli tam práve ten, tá prvá prihrávka z tej obrannej zóny a potom boli títo kreatívni hráči, ktorí veľmi výrazným spôsobom ovplyvňovali tie kontrasekvencie ofenzívne a boli tam rýchlostné typy. Lenže e, momentálne e, tých rýchlostných typov ubudlo v tom mančafte, to znamená, tie, tie taky už nie sú také e, vybudované, navyše odišli klaviristi. E, Čakpetacie odišiel e, do materského klubu, sa vrátil z hosťovania a malý Vladovajs bohužiaľ mal také zranenia, že v, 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 v málo zápasoch nastúpil a jednoducho nedokázal ponúknuť to, čo je jeho čaro. Spomínali ste, že Slovan má veľké zázemie, má finančnú silu, ale aj v kontexte európskych pohárov sa často hovorí, že je to, tej muziky je málo za toľko peňazí. Tak aký máte na to názor? Tak jedna téma je, že teda na úrovni Nike Lígy si myslím, že Slovan je momentálne bezkonkurenčný. A ten bodový, tých 15 bodov do plusu ukazuje podstatnenosť tohto tvrdenia. Iné je to už, keby sme hovorili o tej medzinárodnej konfrontácii, pretože tam už by sa museli pozrieť aj na to, že čo Slovan stratil z predchádzajúcej sezóny, tých niekoľko rýchlostných typov, čo Slovan ponúkol, to znamená, na rozdiel od predchádzajúceho ročníka, v tomto ročníku bol schopný ponúknuť menej výrazné typy futbalové, okrem možno musím povedať Barsegian, ktorý, ktorý veľmi išiel výkonnostnej hore, oproti predchádzajúcemu obdobiu a stal sa zaujímavým hráčom. On predtým veľmi sporadicky ukazoval svoje prednosti. Osobne som ho videl v Budapešti hrať na Ferencvároši. Brilantný výkon podal. A potom v lige hral na nepoznanie, ale smerom dole. A teraz už si myslím, že stabilizuje tú svoju výkonnosť na veľmi solidnej úrovni. A to je aj, myslím, že aj zásluha toho, toho trenerského stafu, že jednoducho dokáže toho hráča primie, priviesť k prameňu. Futbalovému prameňu, myslím teraz obrazne samozrejme. Hej? Že začína hrať tak, ako by aj klub chcel, aby aj sám, ako by hráč chcel, aj samozrejme aj očakávania publika. Ideš ako hráča, ktorý v Slovane už je nejakú dobu. Uh, tréner Vajs neustále chce zlepšovať tomu stvo. sám hovorí, že chce vyšperkovať tomu stvo. Tak aj vzhľadom na tie finančné prostriedky, využíva ich Slovan efektívne na to, aby každý pol rok bol lepší? Ťažko, ťažko sa mi hovorí o využívaní e, e, finančných prostriedkov, pretože ono zvonka sa zdá, že to ekonomické zázemie klubu je pre Nike ligu absolútne nadštandardné. Nie som si istý, či najmä v súvislosti s transferovou stratégiou, ktorá je v klube, či je práve to ekonomické zázemie dostačujúce. Pretože keď si zoberieme, že za posledné transfery prevažujú príchody tzv. free agents, to znamená hráčov, ktorí sú väčšinou bez zmluvy, bez viazania sa na nejaký klub, tým pádom ináč povedané prichádzajú zadarmo. A dostávajú za to zrejme dobre, dobre nastavený základný plat. Ale to je otázka, či je dobré aj z hľadiska perspektívy zamerať sa len na tento jeden spôsob získavania hráčov. Pretože je tu potom ďalší, ďalší model, ktorý by tu mohol fungovať. A síce model, že vstupujeme do transferu aj v nejakom intervale, stanoviť si nejaké finančné hranice, pokiaľ chcem vstupovať. Hej. Ďalší, tretí stupeň, čo sa týka transferov, je hľadať. Hľadať hráčov s potenciálom, ktorí môžu byť momentálne ešte tzv. no-name hráči, ale majú jasný potenciál, ktorý na základe určitých kritérií, ktoré musia byť veľmi reliabilné, aby dokázali nájsť tie typy hráčov, ktoré dokáže ten klubový developing dostať na tú úroveň, že budú zaujímaví pre e, futbalový trh. A toto si myslím, že toto je najväčší problém. A toto dokopy, teraz nájsť si nejaký koncept, či sa zamerať na tú prvú variantu, na druhú, na tretiu, alebo vytvoriť mix týchto variant. Toto si ešte detálne rozoberieme, ale na začiatok všeobecná otázka. Slovan teraz čaká prestavba mústva, tak aká veľká tá prestavba musí byť? Tak to ťažko takto posúdiť z toho dôvodu, že z tých zhruba deviatich hráčov, ktorým, ktorí budú mimo zmluvy v tom nasledujúcom transferovom období, nevieme, ktorí ostanú. Pretože to je, si myslím, dosť relevantná vec, pretože na základe toho, ktorí ostanú, Budeme musieť tých, ktorí odídu, ktorí nebudú uspokojení, e, budeme bude musieť mančav doplniť. Druhá vec je, že mne tu trošku chýba e, taká, taký komplexný scouting. Také vytváranie e, hráckého profilu, vďaka ktorému by boli konkrétne typy hráčov e, hľadané, hľadané na trhu. A myslím si, že e, toho, najväčší problém je, že je tam absencia toho jedného vážneho, by som povedal, departmentu klubového, to znamená scoutingové oddelenie spojené s data, dátovou analýzou, kde by, kde by jednoducho vytvoril ten realizačný tím herný model, profil hráča, ktorý potrebujú do svojho konceptu a na základe toho by vznikla požiadavka do toho skautského týmu nájsť nejaké 3-4 alternatívy na ten konkrétny profil a potom by si mali sadnúť majiteľ, management a head coach a povedať z týchto alternatív, ktorú si vyberieme. Toto je veľmi podstatné, pretože ten hrácky profil musí korelovať s konceptom, ktorý realizačný tým ponúka. Proste e, to by nemalo byť robené tak, že ide hráč nejaký okolo tehelného pola a tak ho kúpime, lebo je voľný. To je potom, to je potom skôr by som povedal taká ruská ruleta. Hej. A toto sa mi zdá, že e, s týmto bude trošičku problém v Slovanie, pretože zoberme si konkrétny príklad. Mali sme tu Čavriča. Dynamický, rýchlostný, pomerne aj technický typ, schopný goľovosť realizovať. Dá sa povedať na vrchole, na osobnom vrchole jeho formy. Životnej forme. Hej. Odišiel. Plus veľmi dobrá osobnosť. Ako naviazanosť na klub. Tento typ hráča odišiel. To znamená, vedelo sa, že tento hráč bude odchádzať, lebo mal prísluby z klubu, že bude môcť odísť. Ale prišiel miesto neho Rodríguez. Ktorý podľa mňa išiel okolo. A jednoducho bol zobratý, i keď vieme, že... a ukazuje sa, že je nekompatibilný s tým mančaftom. A pritom je to výborný futbalista, ale ťažko použiteľný do, do tímového spiritu. Pretože nezabúdajme, že okrem tých vecí, ktoré sme spomínali, tie futbalové, tá hráčská osobnosť, musí byť aj tá, tá psychologická osobnosť toho hráča, ktorý... Tá jeho... jeho typická osobnosť, ktorú má, či bude schopný sa integrovať do toho manšaftu. A toto si myslím, že toto nenastalo. A tie e, fakty, ktoré teraz sú za posledné obdobie, nasvedčujú tomu, že ozaj to nebolo zrejme optimálne riešenie. Pozitívom pre fanúšikov Slovana je, že aj generálny riaditeľ klubu Ima Kvotrik Mladší už poukazuje na absenciu skautského a dátového oddelenia. Tlačí na to, aby bolo obnovené. Zatiaľ je naklonený k tomu, aby sa vrátil pôvodný skautský tím, ktorý jeho otec a majiteľ klubu Kvotrik starší na jeseň 2022 rozpustil pre, citujem, spor manažmentu s kabínou. Čo si myslíte o takomto riešení? Tak ja, by som, ja si myslím, že navodenie toho istého personálneho stavu by mohlo navodiť tie isté problémy. To znamená, súhlasím absolútne s tým, že v súčasnosti jeden európsky tím s takou značkou, ako je Slován, bez skautského oddelenia a bez týmu analytikov, dátových analytikov, sa nepohne dopredu. I keď musíme brať do úvahy, že e, nájsť takého transferového guru, ktorý e, dokáže e, nájsť tých hráčov, ktorí možno že ešte sú za lacné peniaze a nie sú ešte ani na, e, na scéne poriadne, ale také, vytvoriť také prognostické kritéria, vďaka ktorým e, dokážu tu zdevelopovať. Pretože tento realizačný tým, odkedy je v Slovane, ukazuje, že dokáže ten hrácky developing uskutočniť. To znamená, tí hráči sa vyvíjajú nejakým smerom. Hej? A aj napriek tomu, že je to tým, ktorý je prestarnutý, ale dostáva sa k takým výsledkom, ktoré, za ktorý keby tam bol ozaj perspektívny a aj z hľadiska komerčného zaujímavý tým, by sme boli radi. Hej? a bol by, tam, bol by tam priestor na posúvanie. I keď u tých e, starších hráčov nad tých, nad tých 35 rokov samozrejme e, ten, to posúvanie je dosť problematické. Nemyslím na teraz na Nike Ligu, myslím na medzinárodnú konfrontáciu. A to môže byť problém. To môže byť problém. V tejto situácii, ktorá je teraz, si veľmi ťažko viem predstaviť. Mm, že, lebo treba tam doplniť ten hráčský materiál, jednoznačne. Hej. Plus ešte sme nespomenuli, že Slován za to, by som povedal, posledné obdobie, zoberme si 5-6 rokov, koľko hráčov si doniesol z vlastnej akadémie. Ja netvrdím, že tam, tam, musí byť každý rok jeden, dvaja hráči. Ale, ale pokiaľ viem, prišiel tam strelec, ktorý je odchovanec. Hej aj s tou jeho avantúrou talianskou a s tým návratom a tak ďalej. A Marcelli. A to je dosť také, že si myslím, že to je dosť minimalistické a ja by som mal väčšie očakávania. Očakávania, pretože si myslím, že aj majiteľ určite, pokiaľ musí financovať akadémiu, tak má nejaké očakávania. A keby sme si zobrali aj e, celú lígu, tak by som bol možno, že by sme boli prekvapení, že ak málo z tých hráčov z tej akadémie hraje v iných kluboch lígu. Lebo, lebo, nemusí sa uplatniť. To. Predsa Slován je, dá sa povedať, svojím spôsobom výkladná skriňa futbalu slovenského klubového. Áno, je to fakt. Na základe výsledkov, na základe jeho príspevku do klubového rejtingu slovenskej, slovenského. To sú fakty. Hej? Ale eh, jednoducho... Eh, by som, by som, očakával, že aj e, e, mám nejaké očakávania. Pre mňa e, jeden hráč je málo za to, to posledné obdobie 5 rokov. Keď sa vrátim k tomu, čo ste vraveli, tak datovú analytiku v klube posledné roky vykonával David Kitka, syn Borisa Kitku, asistenta trenera Vajsa. A Marek Arpáš, komentátor Vojo, v podcaste Presko povedal, že komunikoval s Borisom Kitkom a ten mu povedal, že na základe dátových podkladov mali vytipovaných určitých hráčov, avšak vedenie, respektíve majiteľ Ivan Kmotrik starší na to neposkytol peniaze, tým pádom tí hráči neprišli a neskôr sa ukázalo, že tá dátová analytika bola správna, že tí hráči išli niekam inám a tam sa presadili. To indikuje, že problém nie je úplne v tomto, je niekde inde. No tak to je presne v tej klubovej filozofii, ktorá by mala otvoriť bránu aj tomu, by som povedal, ekonomickému zázemiu, ktoré je v klube a ktoré by malo ukázať, akú stratégiu transferovú nasadíme. To je to, čo sme spomínali, tých niekoľko variant. Zatiaľ sa to, to rysuje tak, že ostávame pri tej prvej alternatíve, že sa kúpujú hráči, ktorí sú free agent. To znamená hráči, ktorí sú bez zmluvného záväzku voči nejakému klubu, ale tu ma hneď napadá vec. Prečo je hráč bez zmluvy? V tomto, by som povedal, tvrdom konkurenčnom prostredí futbalového trhu. trhu. To znamená, bude zranený, bude za zenitom, buď nedokáže prejaviť permanentný nárast výkonnosti, alebo nemá dostatočnú kvalitu na to, aby, aby si ustrážil tú zmluvnú pozíciu. A možno, že stane sa aj piatá alternatíva, že hráč špekuluje a má svoju kvalitnú, kvalitnú, by som povedal, futbalovú hodnotu. To som len takých 5 bodov vymenoval. Hej? A teraz na základe toho, ako tí hráči prišli, by sme si vedeli aj zadefinovať, že do ktorej kategórie, ktorý z tých hráčov ja tomu hovorím, ktorí išli okolo. Hej? Lebo ja nevylučujem to, že treba sobrať e, hráča free agent, pokiaľ vyhovuje. Ale to musí, musí jednoznačne prísť osobne si myslím z e, realizačného týmu. Realizačný tým povie, takýto hráčský profil ja potrebujem. A na to je tam, nech sa páči, ten, tato, ten scouting tato, klubu, ktorý má nájsť obsadenie. Hej. Nemôže to byť opačne. Tu tréner musí stanoviť jednoznačne hráčsky profil, ktorý on potrebuje. Lebo ten profil je naviazaný na jeho koncept herný. A keď, nebude, keď príde hráč, ktorý je mimo konceptu, tak to trvá určite za dva týždne, ani za mesiac sa neadaptuje. Tá integrácia je potom ďaleko náročnejšia. Pre, prepracovať ho v dlhodobom tréningovom procese a tak ďalej a tak ďalej. Takže prvý impuls pri e, e, akomkoľvek transfere musí prísť e, z kabíny respektíve z realizačného tímu. A ja som presvedčený, že prichádza. Už potom druhá téma, druhý krok je to zázemie. Na toto je tam management, ktorý musí pripraviť to okolie. To znamená ekonomické parametre klubu, aké sú, aká bude stratégia, do akej výšky vieme kupovať, či vieme vôbec kupovať. Hej? Lebo potom, keď my povieme, že my vieme e, dlhodobo len hráčov e, free agent angažovať, to znamená, musíme potom aj krotiť svoje ambície. Pretože v súčasnosti v medzinárodnom futbale bez investovania si neviem predstaviť nejaký posun. Slován naposledy investoval väčšiu čiastku peňazí do Andráža Šporára, to je tuším rok 2018-2019, odtedy, ako ste povedali, hráči zadarmo, prípadne hráči na hostovanie s opciou, ktorá však nikdy nebola uplatnená. Pri, tej, pri rozsahu prestavby mužstva, aká Slovan čaká, tak dá sa to vykryť s hráčmi zadarmo a hráčmi na hostovanie? Tak dá sa to možno vykryť pre, pre ligu. Pre, pre Nike Ligu si to viem predstaviť. Ale jednoznačne v tom okamihu medzinárodné klubové ambície musia ísť smerom dole. Pretože to je dosť, by som povedal, neopodstatnené ich navyšovať. A už nehovorím o tom, že by tam mohlo prísť potom k nejakému vývoju. Lebo e, presne o to tu ide, že e, pokiaľ e, nakúpime hráčov do do konceptu, do, do nejakého profilu, ktorý chceme prezentovať, tak všetko sa zrýchli. Celý proces e, e, zaučania, integrácie, e, efektivity hernej, to, to všetko ide smerom hore, rýchlejšie a bohužiaľ v opačnom prípade, pokiaľ toto nedodržíme, tak jednoducho musíme rátať s tým, že môže prísť aj k stagnácii výkonnostnej. Lídry mužstva starnú. Dzhabakankova má 38 rokov, Gúram Kašia bude mať v lete 37, Kucka má 37, Vladovaj 34. Majú všetci ešte parametre na medzinárodnú konfrontáciu a mal by som vám ponúknuť zmluvu aj na nasledujúcu sezónu? To je ťažká otázka z toho dôvodu, že odpoved na ňu je skrytá v tej klubovej filozofii. Ja neviem momentálne či tá klubová filozofia sa bude meniť. Ale poviem, poďme konkrétny príklad. Si hovoril Kankava. Definujme si Kankavu. Kankava je jeden fantastický fighter, bojovník, jazdec, mm, profesionál, ktorý, ktorý rozsieva v, kabinu, v kabine pozitívne veci, pretože je ideálnym príkladom pracovitosti. Dneska bez pracovitosti nemá šancu. Talent je iba základný predpoklad, aby sa mohol presadiť v top futbale. Ale pracovitosť je základ. M Majú bohatie, by som povedal, že na rozdávanie. Hej. Má aj slabšie miesta. Trebars má e, slabšiu hĺbkovú prihrávku. E, ofenzívne prejav je e, limitovanejší. Hej. Ale je to typológia. Takýto hráč musí byť, má by byť, pretože je dôležitý, užitočný a potrebný pre mústvo. A teraz Klankava má 30, 8. 38. To je veľmi pekný úctivodný. deň. Klobúk dole, že ešte v tomto čase hrá vrcholový futbal a ešte to stále do reprezentácie urobil 101. štart. To znamená, že je to, je, on trošičku aj preskočil tie nejaké fyziologické zákonitosti, lebo to není štandard. Hej? A teraz zoberme si, že Klankava e, bude hrať ešte rok prí, prí, príklad alebo po Európe e, vznikne nejaká situácia, hej? A bude v slovám potrebovať náhradu. Tak vie, že na ten post potrebujem typ jak Kankava. Ale viem, že keď chcem rozvinúť ten klub, posunúť ho výkonnostne a istým spôsobom pomôcť trénerovi, dať šancu trénerovi, aby posunul ten manšaft výkonnostne, To znamená, že musí byť rovnako dobrý defenzívne jak Kankava a musí niečo priniesť plus nejaký benefit do ofenzívy. Aby bol trošku viac jak Kankava. Aby som posunul tomu stvo. Tým sa dá posúvať. To znamená, máme urč určitú bázu, určitý profil toho hráča a k tomu profilu vieme pridať niečo, čo by bolo navyše. Keď chcem posúvať mužstvo, keď ho chcem udržať, stačí nám presne ten defenzívny typ, ktorý bude výslovne striktne e, e, obohacovať ten herný prejav v defenzíve. Čo s Vladom Weissom? Podľa vás, čo s ním bude? Má 34 rokov, mal veľa zranení v tejto sezóne a sám už nevylučuje, že po sezóne ukončí kariéru. Tak to sú vážne argumenty. No v každom prípade zdravý Vlado Weiss mladší je klavíristom tohto mančaftu. Hej. To znamená, že jeho či už ukončenie kariéry, alebo už to sme videli tento rok, že absentovala tá jeho kreativita. Tomu tom ústve chýbalo to. Aj keď, aj keď sa snažil Barsegian suplovať, ale to bolo stále ešte málo. Lebo nedá sa len, len, na postaviť ten herný prejav len na určitej typológii hráčov. A tento typ hráča, tak sme hovorili o tom, pre tej predchádzajúcej sezóne, s urobili veľmi silné, kreatívne, úderné dúo. Oni si rozumeli, snažili sa vyhovieť jeden druhému na risku. A teraz, teraz sa toto vytratilo, pretože Vladová je zranený, neni pripravený na tie zápasy. Jednoducho. A keď už sám vyjadril k tomu, zrejme tam je asi nejaká vnútorná myšlienka a pohráva sa s tým. Ja si myslím, že by bol veľkou stratou. A opäť úloha pokiaľ chceme mužstvo posunúť, tak podobný typ hráča musíme doniesť. Keď chceme zachovať tú kvalitu. Plus by bolo dobré, keby ten hráč ešte vedel aj trošku brániť. Hej? A už by sme mohli povedať, že aha, to mužstvo sa posúva. Je predpoklad, že sa bude posúvať. Ale keď, mi, keď nebodaj by e, malý Vlado povedal, že on končil z tých zdravotných dôvodov, no tak bude to strata. <laughs> Evidentne to bude strata. A najväčší problém pre koho bude? No pre trénera. Pretože on, on ten, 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 pri výstavbe tých ofenzívnych sekvencií musí nájsť hráča. A zase zas, uh, hráči takej ofenzívnej kvality, ako je malý Vladovájs, nechodia len tak okolo tiehle pola. To znamená, zoberme si konkrétne toho Rodrigueza. On má veľmi vysokú uh, kvalitu, čo sa týka uh, svojich osobných herných činností. Ale... Není integrovaný do mužstva, nevie, nevie prijať úlohu, ktorá v určitých momentoch zápasu je pre neho submisívna, on to nevie prijať. Tak ako v živote nevie prijať, lebo je, lebo je trošku akcentovaná tá osobnosť a tá to vyvoláva konflikty. A takisto na, v zápase to môže vyvať konflikty, že proste niektoré veci neurobi, čo by potrebovalo mužstvo. Nie on. Mústvo by to potrebovalo. A to je problém. To je to, čo hovoríme, že okrem tej futbalovej kvality musíme aj tu ten adaptačný potenciál hráča zohľadniť, aj tú e, osobnosť toho hráča, pretože ten hráč tam není len od, odohrá 90 minútový zápas, otrenuje a ide domov. Tam je osobnosť, ktorá je napojená na ten klub a na, na všetkých e, tých ľudí, ktorí s tým pracujú, či už tréneri, ale aj ten management. To znamená, je treba, ja si neviem ani predstaviť, ak mohol doteraz Slován fungovať bez tohto oddelenia. Ale pozor, dôležité je aby to oddelenie správne fungovalo. Lebo formálne ho spraviť nie je problém. Z večera na ráno. Ale aby, aby fungovalo tak efektívne, aby dokázalo príklad urobiť taký prognostický model, kde vyťahne povie, že príklad v, vo Fínsku v prvej líge v mústve na piatom mieste je útočník, ktorý má tie, to, to, tieto parametre. A podobný útočník je v Dánsku, čo ja viem, v prvolígovom manšafte. A zamerať sa na vyhrábať ho z, tých, z, tých, z toho množstva hráčov, ktoré hrá futbal. No to, toto je úloha toho dátového analytika, toho skautingu. Ale to ešte nekončí tam ten proces. Pretože tam ešte musí prísť taký prvok, keď, keď, lebo ten analytický grál samozrejme spočíva v tom, že musí byť tam nejaká, nejaká dá, nejaké dáta. Najlepšie je, keď oni vytvoria dáta, ktoré tie metriky, ktoré sú dôležité pre ten koncept klubovi, nájdú toho hráča, ale k tomu musí byť ešte jednoznačne empirická analýza. To znamená priamo sledovať vlastnými očami toho hráča, ísť ho pozrieť, opakovane, nemusí ten hráč o tom ani vedieť, hej? urobiť videoanalýzu hej? a potom to spojiť s tou analytikou. Tak sa, tak sa dneska robia transfery. Pretože keď máš za hráča vyplatiť 300 tisíc, 500 tisíc alebo milión a viac, no tak to nemôžeš len... E, e, dal tri góly. E, fú, to je dobrý hráč, dal tri góly. To nestačí. Už aj, už aj ten výberový proces je na určitej, dá sa povedať, vedeckej báze postavený, pretože tá analytika je na vedeckej báze postavená, na počte pravdepodobnosti a tak ďalej, štatistike. I keď nie na tej kvantitatívnej, ale práve na tej kvalitatívnej, lebo určitú konkrétnu činnosť, čo ja viem, počet prihrávok 16. Koľko prihrávok ten hráč dal do 16. Koľko po presingovom útoku, koľko trvalo mústvu, aby nejakým spôsobom do, do, sa dostalo k bráne supera. Po strate lopty, PPD faktor, hej, koľko prihrávok dovolí manča po strate lopty superovi, aby sa dostal do akcie rozdiel, či to je 7 prihrávok 14 alebo 25. Takže to už je kvalitatívne. To už není len tá holá štatistika, ktorá vypovedá skôr, e, kvantifikuje určité veci. Keď budeme ešte konkrétni, tak hostovanie sa končí Davidovi Stravcovi. Samozrejme, klub má opciu na prestup. Presvedčil vás, aby si klub uplatnil tú opciu? Samozrejme, nie je to na vás, ale váš názor. Poviem úprimne, e, začal dobre, ale v ďalších zápasoch taký som mal pocit, že odišiel niekde do priemeru. Hej. Plus, plus zrejme on je typ hráča, podľa mňa, ktorý má veľký talent. Ale osobne si myslím, že je tam jeden faktor, ktorý sme spomínali, tá, tá práceschopnosť, tá ochota, ochota robiť na sebe tak, aby... aby ten e, talent e, sa prejavil v zápase krystáľovo čisto. Že, aby to bolo jasné, že ah, však to je talent. A mne tam trošku chýba, že trošičku e, tá pracovitosť by mala byť ešte možno väčšia. aj. Očakával by som viac, poviem e, Prvé, Prvé kolo v Žiline hral Slovan, hral výborne. Presne to vedel by som si ho predstaviť aj v reprezentácii. A to bol jeden zápas. On z desiatich osemkrát musí tak zahrať. A nie z desiatich jedenkrát. To je málo. Témou bude určite opäť prestup Roba Polievku z Banskej Bystrice. Mal by Slovan sa o neho ešte pokúšať? Pasuje vám do toho mužstva? Alebo už len vzhľadom na, tú, na tie neúspešné rokovania z minulosti by ho mal nechať tak? Ja si myslím, že tie, tie rokovania nevydarené e, si myslím, že celý ten proces výrazne stigmatizujú a už tam, už tam není čistý priestor. Už sú tam nejaké, by som povedal, možno aj negatívne, emociálne rezidua, ktoré nemusia optimálne m, vplývať na to, že ten transfer by mohol byť e, ako efektívny. Ale tu je otázka aj tá, že aby ten typ hráča určite by Slovan potreboval, ale otázka je, či, a nie pre lígu. pre Ligu určite, ale ja sa teraz pýtam, a ktorá je hlavná ambícia, dominantná ambícia klubu Slovan, značky Slovan? Presadiť sa v Nike Lige, čo je dôležité samozrejme, aby mohli hrať Eurosúťaže, Euro, Euro súťaže. Alebo už mať nejaké požiadavky aj na to, že máme tu konferenčnú lígu, to je kvalitatívne najnižší stupeň európskej konfrontácie. Potom tu máme Európsku ligu, to je už vyšší stupeň, to už sú ve veľmi solidné kluby. A potom tu máme samozrejme e Ríšu Snow, to znamená Champions League, to sú top kluby Európy, ktoré to sú veľkokluby, všetko. Dokonca niektoré veľké kluby sú aj tie v Európskej líge. Ale e, ako je dôležité sa presadiť v tej konferenčnej lige, aj tam je určitá kontinuita. To znamená, že Slován sa už dvakrát dostal do jarnej časti. To znamená, on musí mať ambíciu dostať sa do semifinále alebo, alebo možno aj do finále tej konferenčnej ligy. Tak, aby, aby začal uvažovať o Európskej lige. To je tá kontinuita vývojová. A ja si myslím, že určite z hľadiska trénerského, toho realizačného týmu, je Slovan tak nastavený. Má tú kvalitu. Pretože vidieť, že tí hráči v tom klube, ten developing tam je, ten hrácky. Ale teraz je o to, že keď prídu hráči s väčšími limitmi, s vyššími limitmi, tak ten developing bude, sa posunie. A to už je o tej Európskej lige, ale to je o tej, o tej transferovej politike. Pretože e, nie som presvedčený o tom, že keď hráč ide okolo tehelného pola a ho transferujeme, že bude vhodný na Európsku ligu. Teraz hovorím o maximalistických veciach. Možno, že pre Nike ligu bude dobrý. A teraz urobiť si stratégiu. Či napríklad pre mňa je trošku taká záhada, že prečo bolo v určité obdobie, vždy takí dobrí hráči zo slovenských klubov končili v Slovane. Ale oni tam končili doslova. Že či by nestalo za zmienku znova sa vrátiť aj, aj k tejto, k tomuto prúdu získavania hráčov, lebo korekte, povedzme, slova je výkladná skriňa slovenského klubového futbalu. A je to značka. To znamená, skúsme získať zo Slovenska najlepších hráčov do Slovana. Ale samozrejme musia sa uplatniť a musia sa zhodnotiť. A keď sa zhodnotia, to sa, ne, neviem, či sa to podarilo niekomu z tých slovenských klubov, ktorí prišli do Slovana. Vy poznáte ľudí v Slovane, poznáte sa aj s majiteľom Žiliny, pánom Antošíkom, poznáte Miša Gašparíka a množstvo iných person v slovenskom futbale. Z vášho pohľadu, prečo tento vnútroštátny obchod nefunguje? Prečo treba raz Žilina predá pralíka do Polska a nepredá ho treba raz do Slovana s tým, že dostane nejaké percenta z ďalšieho predaja? Ja osobne nebol som pri tých jednaniach, ale som o tom presvedčený, že to je všetko vec diskusie jednania. Pretože akýkoľvek kvalitný slovenský hráč, ktorý má ambíciu a má reálny potenciál sa medzinárodne presadiť, sa určite viac zviditeľní v Slovane. A nevidím problém ten transfer prepojiť, respektíve ostane určitým spoluvlastníkom ten pôvodný klub a budú spolu transferovať toho hráča do Európy. Tam nevidím z, z toho modelu, že by to bolo negatívne, to by bolo pozitívne pre obidva kluby. To znamená, ten materský klub, ktorý dodá toho hráča a vie, že keď sa presadí, aj on zarobí na ňom. Lebo určite skôr sa presa, za, za, za zhodnotí lepšie v slovane ako povedzme, v tom menšom materskom klube. Preto mi to trošku je ako aj také čudné, že... Zrejme by bolo treba byť pri tých jednaniach a vidieť, akým smerom sa uberajú. A tam už potom by sa dala spraviť diagnostika, že v čom je problém. Môžete kluby odradzovať to, že v slovene sa v posledných rokoch veľa mladých hráčov nepresadilo, možno z výnimkov Marcelliho? Aj to je jedna cesta, že to je jeden, by som povedal, z, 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 z ťažiskových bodov toho klubového manažmentu. Lebo sú určité veci... Čo sa týka herného prejavu, štýlu hry, konceptu a tak ďalej. To je vec realizačného týmu. Transferová politika už je priesečník aj s manažmentom, pretože tréner musí určiť, akého hráča potrebuje do klubu. Nemusí meno povedať. Je profil konkrétny. A do toho profilu si ten scoutský tým nájde. Keď ho nájde, prosím, tam už potom participanti môžu o tom diskutovať. Ale nehľadať a neriešiť, ten prvý impuls musí jednoznačne prísť z realizačného týmu, to je môj názor. Môže tam byť už aj nejaká rezervovanosť voči Slovanu na základe tých neúspešných rokovaní nielen okolo Polievku, ale aj okolo iných hráčov zo strany iných klubov? Ja, ja som, som si myslím, sme to párkrát už aj spomínali, že sú tam, čo je nevýhoda, že sú tam prekryžené kompetencie v klube a zrejme nie sú jasne definované tieto kompetencie, že tým pádom možno príde k tomu, také by som povedal, také interferencii, a, a, niekedy možno aj divergencii. Takže toto je, si myslím, že zásadný problém. Ale to je, to je, vec klubovej štruktúry, ak si klub stanoví tú štruktúru, jakú filozofiu stanoví, čo v tej filozofii, kto aké má zastúpenie, kto má za čo zodpovednosť. Určite nemôže mať jeden človek za všetko zodpovednosť. To sa nedá. To sa fyzicky nedá. Musí, možno sa musí tá zodpovednosť, tá, aj tá kompetencia rozložiť na Viacej, viacej ľudí na nejaké medzičlánky. A tie medzičlánky musia byť prepojené. Pretože to, to je stále jeden klub, to je jeden fúrik, ktorý treba tlačiť dopredu a nie dozadu. Ivan Kmotrnik mladší teraz žiada plné kompetencie nad riadením klubu. Je toto riešenie? Je to cesta? Ne, neviem, čo si predstavuje pod plnými kompetenciami. E, najväčšou kompetenciou manažmentu je e, vytvoriť e, marketing, PR-ko, scouting ekonomické zázemie, finančný e, profil klubu, hej. A potom, potom je tu tá športovotechnická stránka, ktorú musí za, za, e, e, prikryť realizačný tím. To znamená koncept herný, spôsoby herný prejav, výber hráčov, teda výber typov, aké typy potrebujem, hej? A celková, tá, by som povedal, klubová stratégia prepojená na výkon. Chýba také pojitko v podobe športového riaditeľa s plnými kompetenciami? Tak zrejme, tak ja, ja si myslím, že je majiteľ. Majiteľ klubu. Ivan Kmotrých starší. Hej, to je dané. Je Ivan Kmotrých mladší, ktorý... Teraz nehrajme samozrejme, či je to prezident klubu, či je to generálny riaditeľ, či to je športový riaditeľ. Je to pozícia. Hej? Riadiaca. Pre, pre, on prevádzkuje ten klub. Hej? A je tu head coach. To znamená, všade tam by som si prediel predstaviť nejaké pojitko, ktoré by pozitívne pozitívnu interakciu on s tými jednotnými nosnými článkami toho klubu. Lebo je toho dosť v takom klube ako Slovan a pri takých ambíciách, aby to... Lebo predsa nebude sa každodenné problémy riešiť majiteľ. Je isté, že samotný športový riateľ alebo prezident, alebo generálny riateľ v tomto prípade, hej, tiež nestihne všetky tieto oblasti prikryť. Hej? Lebo pri všetkých týchto prácach ešte si predstaviť, ešte aj hľadať hráčov, to si neviem veľmi dobre predstaviť. Plus ten impuls toho hráckého profilu je výsostná kompetencia trénera, šéfa realizačného týmu, ktorý si môže postaviť svoj, e, svoj tým, e, ktorý povie, že tam som videl, tam som videl hráča, tam bol, tam, je, tam, sa, tam analytici, tam našli hráča. A už môže on posunúť späť do priestoru, kde, sa, kde tá interakcia riadiaca prebieha na vyššej úrovni, keď už máme konkrétnych hráčov, pre určité pozície, Tréner nemusí povedať, že ja chcem e, Ferka e, Hruškára e, na pozíciu pravého obrancu, ale ja chcem pravého obrancu, ktorý vie mi vysť hore, vystúpiť o zónu, vie mi e, adresne zacentrovať, má výborný e, transition, to znamená prepínanie do obrany, vie sa vrátiť, je rýchlosne vybavený a má dobrú defenzívnu techniku, nerobí mi favly v, e, v tom nebezpečnom priestore na vlastnej obrannej zóne. Na, na tázke tohto postavíme metriky, nájdeme hráčov A, B, C. A teraz si sadnú, spravia si brainstorming, čo je akceptovateľné pre klub o, z finančného hľadiska, o tom rozhodne majiteľ, prípadne v spolupráci so športovým rejiteľom. Čo, čo je akceptovateľné z hráčskeho hľadiska, o tom musí rozhodnúť tréner. Pretože keď tréner o tom nerozhodne, tak ako on má zobrať zodpovednosť za toho hráča? On bere zodpovednosť za to, e, za to riešenie. Takže toto sú, ja si myslím, neviem, mne sa to zdá, že to sú štandardné veci, ktoré by mali fungovať. Ja neviem, ja nevidím do toho klubu, či fungujú, ale podľa vonkajších znakov nie, možno, že nie optimálne fungujú. Na záver jedno konkrétne meno, špekuluje sa o návrate Roba Maka, a má 33 rokov, leď mu končí zmluva v Austrálii, pasoval by vám do súčasného slovana? Určite, určite pokiaľ, by, <laughs> pokiaľ by nehral tak, jak tých 7 minút proti Rakúšanom, znechutenie, otrávenie. Podotýkam oprávnenie, snechutenie, oprávnenie, otrávne, otrávený, Ale pokiaľ by hral tak, Robo Magiagi je zvyknutý, určite. A, do, a dokonca si myslím, že aj pre medzinárodný level by bol veľmi dobrým prínosom pre, pre ofenzívu e, Slovana. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Šport SK. Žijeme športom.